Pre mnohých ľudí je to veľká ťažkosť vôbec rozoznať, kedy oni myslia a kedy myslenie myslí ich. Pretože to sú dve rozdielne veci. Ak chcem ja nad niečím rozmýšľať a mám nejaký zámer, že chcem na niečo prísť alebo chcem rozobrať nejakú tému vo svojej mysli, tak to je v poriadku, pokiaľ je to prospešné a pokiaľ to má prospešný cieľ, tak takéto myslenie nám samozrejme pomôže. Lenže my to väčšinou necháme zájsť do úplných extrémov. Väčšinou začneme takto nevinne rozmýšľať nad nejakou vecou a za chvíľu sa na to nabalia rôzne spomienky, predstavy a dobré nápady, ktoré samozrejme naša myseľ nám veľmi rada poskytne. A dostaneme sa do stavu, že zrazu rozmýšľame nad niečím, nad čím ani nechceme rozmýšľať. A toto je taký zvyk, ktorý keď dlhodobo pestujeme, tak sa dostaneme do stavu, že naše myslenie myslí nás. A vtedy je potrebné naučiť sa opustiť to myslenie. Lenže ako to spraviť? To častokrát nie je úplne také jednoduché. Niekedy ľudia s tým začnú zbytočne bojovať. Začnú tlačiť na to myslenie. Začnú otláčať svoje myšlienky. Čím vytvárajú kontakt a tie myšlienky sa ich ešte pevnejšie držia. Samozrejme, toto isté ľudia robia aj so svojimi pocitmi. A je to úplne zbytočné. Jedna výnimočná kvalita, ktorá nám vie pomôcť opustiť naše myslenie a používať ho prospešne, je všímavosť. Všímavosť je schopnosť, s ktorou sa naučíme všímavo venovať pozornosť a pozorovať naše myslenie. Všímavosť zabráni tomu, aby sme sa ponorili do nášho myslenia a aby naša myseľ začala mysleť nás. Eli, poď sem. Ježiška, ty niečo vyžiera na zemi, takže sa ospravedlňujem za rôzne zvuky. Poď si, kam ďalej od mňa. Eliška samozrejme vždy sa chce zdržiavať čo najbližšie pri mne, keď sa natáčajú videá. Teraz stojí a plieska ma chvostom.